Duch Svätý vám pomôže, aby ste sa viac priblížili k Ježišovi. Holy Spirit will help you put Jesus fire in our heart. Duch Svätý vám pomôže, aby ste získali oheň do svojho srdca. Holy Spirit will help you more trusting in the word of God. Duch Svätý vám pomôže, aby ste viac dôverovali v Božie slovo. Praise the Lord. Nech je pochválený Pán. Hallelujah. One day I was in Poland. One mother bring a small child to me for the prayer and personal talk. Raz som bol v Poľsku a jedna matka mi priviedla svoje malé dieťa, aby som sa s nimi porozprával a pomodlil. After the personal talk, I gave a Bible word for her, John 14:14. Po osobnej modlitbe som im odovzdal aj slová zo Svätého písma z Evanjelia podľa Jána, 14. kapitolu, 14. verš. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Hallelujah. Aleluja. Very easy to remember 14:14. Chapter 14, verse 14. Je to veľmi ľahké si zapamätať. Ján 14:14. Very 14:14. 14:14. Whatever asking in my name, I will give it to you. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. And John 15:15, easy to remember, chapter 15, A verse 15. Ján 15:15. Takisto sa to ľahko pamätá, lebo je to 15:15. Jesus said, you are not my servant, you are my friend. Ježiš povedal, už vás nenazývam sluhami, nazval som vás priateľmi. So this woman, I gave a Bible word, John 14:14, whatever asking in my name, I will give it to you. Takže tejto žene som odovzdal slová z Jána, 14. kapitola, 14. verš. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. And when I give the Bible word in the small child about 8 years old, she asking to the mama, what Bible word, Father, give it to you. A potom som odovzdal slová z písma tomuto malému dieťaťu. A to dieťa sa pýtalo, mama, čo sa tam hovorí? Mama told the daughter, whatever asking my name, Jesus' name, Jesus will give it to you. A matka povedala dieťaťu, tam sa hovorí, ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. After few months, her birthday came. O niekoľko mesiacov malo toto dievčatko narodeniny. So in the child told to Mama, Mama, I want to make my birthday very well. I want to go to amusing park. I want to invite my friend for the birthday celebration. Takže dievčatko povedalo mame, ja chcem, aby si mi urobila narodeniny v zábavnom parku a chcem tam zavolať všetkých svojich kamarátov. Mama told my daughter, I have no money for that. A matka jej povedala, dieťa moje, ja na to nemám peniaze. Then daughter, you know that priest gave the Bible word, John 14:14, whatever asking in my name, I will give it to you. Ale dcerka jej pripomenula, vieš, že ten kňaz povedal Ján 14:14, o čokoľvek budete prosiť v mojom mene, ja to urobím. In the day of birthday morning, daughter asking to Mama this, Mama was thinking, yeah, it is true, there is a Bible word, but I have no money, what will do? V deň svojich narodenín toto dievčatko hovorilo mame slová zo Svätého písma, ale matka si myslela, no ja nemám peniaze, čo mám urobiť? But this Mama thinking and thinking about this Bible word. Ale tá matka neprestávala rozmýšľať nad týmito slovami. Very soon, somebody telephoned her. Čoskoro jej niekto zatelefonoval. The telephone, I know your birthday today. I know you have no money, but I want to make a surprise for you. I want to invite you to the amusement park
with her children. I will sponsor everything for her birthday celebration. A ten telefonujúci jej povedal, ja viem, že máte v rodine narodeniny a viem, že nemáte peniaze, preto ja by som chcel tie narodeniny sponzorovať. Ak chcete, zavolajte všetkých kamarátov svojej céry do zábavného parku, ja to zaplatím. This woman told me, because of the Bible word, my daughter has a beautiful birthday celebration. A tá žena mi povedala, pretože moje dieťa nestrácalo nádej, tak malo nádherné narodeniny. You know, dear loving brothers and sisters, sometimes many problems, everything is going far away, but we can hold one thing, we can hold the Bible word. Drahí bratia a sestry, mnohokrát sme obklopení množstvom problémov, ale môžeme spraviť niečo, môžeme sa držať Božieho slova. Maybe in the middle of the problem, you can hold the Bible word, thinking this Bible word, you can smile. Možno, že uprostred problému si spomeniete na takýto výrok z písma, budete o ňom rozmýšľať a potom sa môžete usmievať. Bible says, believe in the Lord, you and your family will be blessed. Sveté písmo hovorí, verte v Pána a vy aj vaša rodina budete požehnaní. Book of Jeremiah 29 verse 11. Jeremiáš 29. kapitola, 11. verš. Veď ja poznám zámer, ktorý mám s vami, hovorí Pán. Sú to myšlienky pokoja a nie súženia. Dám vám budúcnosť a nádej. Once more. Ešte raz. Veď ja poznám zámer, ktorý mám s vami, hovorí Pán. Sú to myšlienky pokoja a nie súženia. Dám vám budúcnosť a nádej. Hallelujah. God has a great plan for everybody. Boh má veľký zámer s každým z nás. When you come to more near to Jesus, this plan will be blooming with Jesus. Keď sa väčšmi priblížime k Ježišovi, tak tento plán rozkvitne. Jesus is the light of the world. Ježiš je svetlom sveta. Those who follow me, they have the light of life. Tí, ktorí ma budú nasledovať, budú mať svetlo sveta. Maybe some people thinking, I know many conference, I have attended many conference of Father Kosian and other important priests in Slovakia. Mnohí si pomyslia, ale veď ja som už bol na toľkých prednáškach aj Pátra Kociana, aj mnohých iných kňazov tu na Slovensku. I know Bible, I know Mother Mary, I know Word of God. Ja poznám Sveté písmo, poznám Pannu Máriu, poznám Božie slovo. But something very important I want to tell you. Ale chcem vám povedať niečo veľmi dôležité. For example, early morning, I wake up, I need some breakfast, but there is no bread. I am thinking, I know this bread, I know this bread, I know this bread, but I am still hungry. Niekedy ráno vstanem a idem raňajkovať a mám všetko ostatné, len nemám chlieb. A rozmýšľam, ja poznám takýto typ chleba, hen taký typ chleba, ale stále som hladný. I have to eat the bread. Ja ho musím najprv zjesť. It is very nice we have information, but we have to ask in the fire of the Holy Spirit. Je to veľmi pekné, že máme informácie, ale musíme ich dostať v ohni Ducha Svätého. I made my doctor about the fire of the Holy Spirit. Doktorát som si robil na tému oheň Ducha Svätého. For a long time I'm thinking, I have a doctor, Holy Spirit, but I have no fire here. Dlho som si myslel, ja mám doktorát Duchu Svätý z teba, ale nemám v sebe oheň. Then I was praying for the fire. I have a dream. Holy Spirit is coming like a big bird and many Eucharistic coming.
Potom som sa modlil k Duchu Svätému a videl som, ako Duch Svätý priletel ako veľká holubica a z jeho zobáčika padalo množstvo Eucharistií. Then I understood my doctor more than that. The prayer of the Holy Spirit is important. A preto som si uvedomil, že nie môj doktorát, ale modlitba k Duchu Svätému je dôležitejšia. Hallelujah. So now you know that where you can put your problem. Teraz už viete, kde máte zložiť svoj problém. I now you know thinking and thinking smiling. Teraz už viete aj tú zásadu. Rozmýšľajte a usmievajte sa. I now you know everything is going away. You can hold the Bible words. A teraz viete aj to, že nech by sa pominulo čokoľvek, vy sa môžete držať Božieho slova. I want to speak little more during the homily. I will speak to you. Ešte trochu by som vám toho chcel povedať, ale to vám poviem počas svätej omše, počas homílie. 1 minute more. Ešte 1 minútu. During this conference time, many people experience joy of the Lord. Počas prednášok mnohí zakúšajú radosť Pánovu, Many people experience very much peace. mnohí zakúšajú veľký pokoj, Many people experience very much hope. mnohí zakúšajú veľkú nádej, Many people experience Jesus speaking personally to me. mnohí zakúšajú, že Ježiš sa osobne prihovára ku And mne some healing also happened. a takisto sa stalo niekoľko uzdravení. And that people, the experienced people, that people now raise the hand. A teraz títo ľudia, ktorí ste zacítili niečo z predchádzajúceho, dvihnite ruku. And that people, please stand up. That people. A títo ľudia, prosím, staňte, čo zacítili radosť, pokoj, nádej. Hallelujah, hallelujah. We can clap the hand. Zatlieskajme im. Other people don't think that I didn't get anything. Bible word is like a vitamin C. It will work late for you. Niektorí si myslíte, ale ja som nič nedostal. Ale Sväté písmo je ako vitamín C. Vy ho dostanete neskôr. Hallelujah.